Ladies and gentlemen, privítajte s nami od pondelka veľký a úžasný týždeň XXL. Na začiatok trojvrstvový toaletný papier v gigantickom balení 20 roliek, len 5,55. A teraz obrovský paprikáž alebo nitran 750 gramov plus 150 gramov zadarmo za 4,99. A na záver úžasná hliva ústricová 300 gramov plus 200 gramov zadarmo iba za euro 49. Príďte do Lidlu na týždeň XXL na najväčšie akcie sveta a nájdete nás teraz aj na Facebooku.